Vítam vás kanál Mycelinárium, moje meno je Juraj a venujeme sa pestovaniu húb v domácom prostredí. V dnešnej epizóde si povieme, ako začať. Ak ste sa rozhodli, že chcete skúsiť pestovať huby, prvou vecou, čo musíte urobiť, je rozhodnúť sa, aký druh. Na začiatok odporúčam hlivu ústricovú. Hliva ústricová je veľmi nenáročná huba, veľmi ľahko sa pestuje a pre začiatočníka je úplne ideálna. Môžete použiť aj hlivu modrú, tá je rovnako dobrá pre začiatočníka, je podobná, takisto rýchlo rastie a veľmi ľahko sa s ňou pracuje. Čiže prvé musíme si kúpiť podhubie, mycelium. Mycelium vždy kupujeme v tekutej forme, vypadá nejak takto. Ukážeme si aj detail. Takto by malo vyzerať podhubie, ktoré sme si kúpili. Malo by byť pekné biele. Mali by tam byť vnútri pekné biele obláčiky. Pokiaľ to tak nie je, pokiaľ je hnedé alebo nejaké žlté, je veľká šanca, že to mycelium už nebude fungovať. Stalo sa to aj mne. Ukážem vám, čo potom sa z takého mycelia stane. Toto je mycelium, ktoré mi prišlo. Zaočkoval som ním tekutý substrát, ale nič sa nestalo. Po mesiaci sú tam len nejaké kalné hnedé fľaky a bohužiaľ toto mycelium je nepoužiteľné. Čiže hneď ako vám mycelium príde, skontrolujte si, ako vypadá a malo by vyzerať asi takto, či malo by byť pekné a biele. Keď si kúpite mycelium, väčšinou vám príde v striekačke a vždy je k tomu jedna ihla. Čiže toto dostanete poštou, keď si objednáte mycelium. Čo s tým ďalej? Budeme potrebovať tlakový hrniec. Ten je nevyhnutný. A ten je nevyhnutý na všetky fázy pestovania. Podhubie je veľmi háklivé na kontamináciu. Hlavne plesne a kvasínky sú veľmi nebezpečné. Čiže všetko, s čím prichádza mycelium do styku, musí byť sterilné. A sterilizáciu práve robíme v tlakovom hrnci. Sterilizujeme pri teplote 120 stupňov a túto teplotu dosiahneme pri tlaku 1 baru alebo 15 psi. Čiže preto potrebujeme takýto tlakový hrniec. Ďalšia vec je med. Potrebujeme med a musí to byť 100% med. Čiže odporúčam priamo od včelára alebo z nejakého obchodu, kde máte istotu, že ten med je skutočne pravý. V supermarketoch neodporúčam, to sú väčšinou nejaké zmesové medy, môže byť z nich nejaké prímesy. Uistite sa, že ten med je skutočne pravý, 100%. Ďalšia vec sú poháre, obyčajné sklenené poháre, ale potrebujeme takéto viečka. Ako si ich vyrobíme, si ukážeme v niektorom z ďalších videí. Musia tam byť dve diery. Jedna je na prúdenie vzduchu, tam dáme filter. A druhá je na injekciu, s ktorou budeme buď to mycelium odoberať, alebo tam pridávať. Čiže potrebujeme si vyrobiť takéto poháre. Pokiaľ si vyrobíte tieto poháre, vydržia vám niekoľko rokov. Tieto poháre, čo tu mám, sú úplne prvé, čo som si urobil ešte pred asi 5 rokmi. Čiže skutočne oni sú už aj hrdzavé, to ale vôbec nevadí. Sú funkčné a bez problémov fungujú už roky. Urobíte si ich raz a už ich máte skutočne na niekoľko rokov. Mycelium, pokiaľ máme,
Vyrobíme si z neho takýto pohár. Ukážeme si ho v detaile. Prerastenie takéhoto mycélia trvá zhruba 1 mesiac. Čiže odkedy nám príde domov táto striekačka, vyrobíme si tento pohár a 1 mesiac čakáme, kým nám to podhubie vyrastie. Takto vypadá tekuté mycélium, ktoré už je prerastené a ktoré môžeme používať. Mal by mať peknú bielu farbu. Pokiaľ je nejaké žlté, hnedé, alebo pokiaľ tam vidíte nejaké čierne fľaky, je šanca, že to podhubie už je kontaminované. Ale nestáva sa to často, pokiaľ budete postupovať podľa mojich pokynov, podľa videí, ktoré uvidíte. Mali by ste vypestovať takéto niečo. A toto podhubie už je pripravené na použitie. Môže ním očkovať ďalšie substráty, ako je pšenica. Ešte by som si dovolil jednu poznámku k tomu mycéliu. Takto prerastené mycélium je dobré skladovať v chladničke, aby už ďalej nerástlo, a v chladničke vám vydrží kľudne 1 rok. Skúšal som už viacero druhov a všetky boli po roku živé a vitálne a pripravené na ďalšie použitie. Máme 1 mesiac, aby sme si zabezpečili ostatné veci, ktoré budeme potrebovať. A to je pšenica. Odporúčam kupovať veľké množstvá, pretože spravidla čím väčšie množstvo, tým lacnejšie. Ja kupujem 100 kg množstva, 100 kg pšenice stojí zhruba 17 €, čiže 1 kg vás vyjde na 17 centov. Čo je výborná cena. Ja takisto chovám sliepky, takže tú pšenicu potrebujem aj pre sliepky, takže vždy mám doma aspoň 1 vrece pšenice. Tu využijeme, tá sa nepokazí, čiže odporúčam kúpiť si väčšie množstvo, ušetríte peniaze, pšenica vám vydrží a kľudne môžete používať aj rok, aj 2. Ďalšia vec budú sáčky, tie tu nemám. Tie sú takisto veľmi lacné, sú to menšie a väčšie sáčky, tie sme si ukázali v minulom videu. A potom sú to drevené pelety a brikety, musia byť z tvrdého dreva, pretože všetky huby rastú na tvrdom dreve. Takisto budeme potrebovať striekačky a ihly, ale ku všetkým týmto ďalším fázam sa dostaneme v ďalších videách a v každom videu si ukážeme 1 krok, ako budeme postupovať, ako si vyrobíme takýto pohár, takéto mycélium, čo s ním ďalej budeme robiť, ako budeme očkovať pšenicu, substrát a podobne. Všetky tieto kroky budeme mať ukázané v jednotlivých videách. Takže, aby som to zhrnul, na začiatok určite potrebujeme tlakový hrniec. To je v podstate najväčšia investícia, keď sa chcete pustiť do pestovania húb. Tento ma stál, myslím, že okolo 60 až 70 €. Čím väčší, tým lepší. Skutočne, tento je 6,5 litrový a povedal by som, že to je minimum na pestovanie húb. Chcem si časom kúpiť väčší, sú to tlakové hrnce Presto, ktoré majú okolo 15 litrov. Je to lepšie kvôli tomu, že nemusíte robiť veľa malých množstiev, ale urobíte jedno veľké množstvo naraz. Čiže skutočne čím väčší, tým lepší. Pokiaľ chcete do toho investovať, kúpte si hneď na začiatok veľký tlakový hrniec. Ja mám tento už asi 5 rokov, toto je môj prvý a bez problémov stále funguje, stačí mi, nie je to problém, čiže ak chcete, kľudne si kúpte aj takýto menší, bez problémov s tým viete fungovať, dajú sa huby pestovať aj s týmto, ale ako som povedal, väčší je lepší. Ďalšia vec, med, poháre a potom samotné mycélium. Odporúčam skutočne začať s tou hlivou. Tá je jednoduchá a na nej sa najľahšie naučíte celý ten proces. Uvidíte, ako to podhubie rastie, ako sa rozvíja, ako prerastá, ako sa očkuje pšenica,
a tak ďalej. Uvidíte všetky fázy rastu tej huby a veľa vecí sa naučíte. V týchto videách sa naučíte možno toho dosť, ale nič nie je nad osobnú skúsenosť. Čiže odporúčam túto hlivu. Je to úplne najlepšie na začiatok. Na tom sa naučíte skutočne všetko a tieto skúsenosti postupne prenesiete a môžete začať aj s inými ťažšími druhmi húb, ako sú shiitake, reishi, shimei, šupinovky. Tých húb, ktoré môžeme pestovať, je skutočne veľké množstvo. Myslím, že na túto epizódu je to všetko. Je to len taká kratšia epizóda. Ale je to len taký úvod do tejto problematiky. Čiže ten začiatok je skutočne veľmi ľahký. Nie sú tam žiadne veľké investície. Jediná je tento tlakový hrniec. Ale pokiaľ chcete huby pestovať, tlakový hrniec je absolútne nevyhnutný. Bez toho sa do toho nepúšťajte, lebo budete skutočne sklamaní a jediné, čo budete pestovať, je pleseň. Viem to, lebo som to zažil. Skúšal som robiť veci lacnejšie, jednoduchšie, ako by sa mali a nie je to dobrý nápad a neodporúčam to ani vám. Tým by som to uzavrel a teším sa na vás v ďalších epizódach, kde si už povieme konkrétnejšie veci, ako je výroba týchto viečov, ako je výroba sáčkov a všetky ďalšie kroky, ktoré vedú k úspešnému pestovaniu húb. Dovidenia.